Základné nastavenie snímača pri prvom zapnutí. Na displeji sa nám objaví PNP alebo druhá možnosť NPN, zapojenie snímača. U nás si volíme PNP. Potvrdíme menu a dostaneme sa k výstupom. Podľa toho, ako budeme používať snímač, si zvolíme výstup 1 a s výstupom 2 alebo jeden výstup a jeden vstup. Potvrdíme s M, nastavíme END, potvrdíme s M a snímač je nastavený. Učenie snímača s dvomi hlavicami, s vysielacou príjmacou hlavicou zvlášť. Krátko stlačíme SET s hlavicami nasmerovanými na seba a vložíme kontrolovaný predmet. Druhýkrát krátko stlačíme SET. Skúšame. Ak chceme jemne dostaviť spínaciu hranicu, krátko stlačíme šípku a jej podržaním môžeme nastaviť alebo dostaviť spínacú hranicu. Prepnutie logiky výstupu NO alebo NC. Krátko stlačíme mód a šipkami nastavíme požadovanú hodnotu. Potvrdíme mód, vrátime sa do základného stavu. Nastavenie hysterézie. Je potrebné vojsť do menu. 3 sekundy podržíme tlačítko Mode a tým istým tlačítkom listujeme. Prídeme na Advance, prepneme šípkou a listujeme ďalej. Nastavíme hysterézis a šípkou si nastavujeme požadovanú úroveň. Od level 1 po level 5. Nastavíme level 1, potvrdíme mód a druhým dlhším podržaním sa vrátime do základného menu. Nastavenie snímača do okna. Je potrebné vojsť do menu, podržíme 3 sekundy tlačítko Mode, listujeme a nastavíme Detection Mode. Šípkou vyberieme možnosť Area Detection, potvrdíme Mode a ešte podržíme 3 sekundy pre návrat do základného menu. Teraz môžeme nastavovať hornú a dolnú hranicu zopnutia snímača zvlášť. Šípkou upravujeme najskôr hornú hranicu a keď chceme dolnú, najprv zopneme šípkou a tlačítkom Mode prepneme do spodnej hranice. Nastavujeme tu. Nastavenie útlmu vyžarovaného svetla. Toto využívame pri detekciách, keď sa nám pri snímaní predmetu prijímaná hodnota nemení. Je potrebné vojsť do menu a listovaním prídeme na Attenuation. Šípkami si nastavíme hodnotu percentuálne takú, keď sa nám
hodnota na displeji začne znižovať. Vyskúšame tenký predmet a vidíme už zmenu. Tlačítkom Mod potvrdíme a 3 sekundy podržíme pre návrat. Nastavenie snímača už urobíme pomocou tlačítka Set. Raz stlačíme bez predmetu a druhýkrát s predmetom. Úprava doby zopnutia výstupu. Je potrebné vojsť do menu, 3 sekundy podržíme Mode a nalistujeme Output Timer. Tlačítkom nastavíme Off Delay, potvrdíme Mode a nastavíme čas trvania. Potvrdíme Mode. Vidíme, že čas zopnutia snímača sa nám predĺžil.